V relácii Na rovinu vítam novinárku Stanislavu Harkotovú, ktorá od roku 2015 mapuje situáciu na Ukrajine a posledné 2 roky pôsobí v Kieve. Stanka, vítaj výnimočne v Bratislave. Ahoj, dobrý deň. Minulotýždňový kombinovaný ruský vzdušný útok bol najväčší od začiatku vojny a zasiahol aj hlavné mesto. Dá sa nejakým spôsobom naučiť žiť s tým, že ten vzdušný útok môže prísť kedykoľvek a že vlastne to nebezpečenstvo teda môže prísť kedykoľvek? No, Ukrajinci si v podstate už od 2022 roku vytvorili isté zvyky, ako sa správať počas toho, keď im tie, či už oficiálne alebo neoficiálne kanály oznámia, že sa teda blíži nebezpečenstvo, a ja by som dokonca povedala, že za tie roky už sa naučili rozpoznávať aj tie algoritmy vojny, takže v momente, keď ti niekedy uprostred noci zasvieti Telegram kanály, ktorý práve sleduješ a ktorý súvisí s tým, že mapuje práve raketové útoky, ktoré Rusko ktorými Rusko teda útočí na územie Ukrajiny, tak tie vlastne telegramové kanály majú veľmi dobrý prehľad o tom, že čo práve letí a kedy sa dvihli povedzme ruské bombardéry, kedy sa tá raketa povedzme približuje k tvojmu mestu, tak v tom momente vlastne tí Ukrajinci začínajú nejakým spôsobom konať, či už ide o to, že sa ukrývajú niekde na chodbe svojich obytných domov, alebo proste schádzajú, pokiaľ máš blízko metro, tak schádzaš do metra. Takže v podstate po tých 2,5 rokoch už obyvatelia jednotlivých miest, ktoré sa často dostávajú pod tie kombinované útoky, vedia, čo majú robiť. Samozrejme, vždy je to nepríjemné. Akokoľvek ti možno aj tí domáci povedia, že už sme si tak trošku zvykli, tak stále je to o tom, že ty sedíš v tej kúpeľni alebo na chodbe a počuješ buď prácu protivzdušnej obrany, samotné výbuchy, pokiaľ tá protivzdušná obrana niečo zostrelí, alebo naopak explózie, pokiaľ tá ruská raketa trafí nejaký objekt, na ktorý či už je zacielená alebo zacielená nie je. Pretože sa naozaj môže niekedy možno stať, že dopadne niekde, nie tam možno, kde je zamýšľané. Takže v tomto už, ja by som povedala, a vychádzame zo svojej vlastnej skúsenosti, že dá sa s tým žiť, ale je to stále stresujúce aj po tých dlhých mesiacoch, čo napríklad ja žijem v Kieve. A nie je to aj únavné, pretože keď tie útoky sa opakujú často, dejú sa v noci, človek nespí, musí na druhý deň nejako fungovať v tom živote? Áno, je to veľmi únavné, pretože veľakrát sa odohrávajú práve uprostred noci. To znamená, že tebe sa môže stať, že sa o 4 ráno zobudíš na to, že Rusi ostreľujú povedzme možno susedné mesto, ale skrátka, pokiaľ pracuje protivzdušná obrana, tak sa môžeš zobudiť na to, že znie zároveň sirena a zároveň explózie, pokiaľ povedzme používajú balistické strely, ktoré letia veľmi rýchlo. Takže áno, stáva sa, že ten vzdušný poplach je ohlásený niekedy aj niekoľkokrát za noc, najmä teraz napríklad, pokiaľ prebieha kurská ofenzíva, tak možno ešte pred ňou tie noci v Kieve boli o čosi tichšie, aj keď samozrejme stále platí, že tie sirény zniejú, ale teraz je to o tom, že ako náhle Rusi operujú nejakými, povedzme, aj tými balistickými zbraňami, raketami a tak ďalej v nejakom perimetri, ktorý povedzme zasahuje aj Kievskú oblasť alebo mesto Kiev, tak automaticky sa spúšťa tá sirena, a vzhľadom na tú ofenzívu, kedy sa tie zbraňové systémy využívajú oveľa častejšie, tak samozrejme aj častejšie zaznieva sirena. Ale ja si pamätám, ja som ešte v jari bola dvakrát v meste Sumy, ktoré sa nachádza naozaj blízko hranice s Ruskom. A tam sa stávalo, že niekedy si počula sirenu aj 10 krát za deň. Čiže ono je to aj o tom, že niekedy už že ten zvuk sa zarie niekde do podvedomia a už z toho nemáš taký stres, ale potom sa deje opačný efekt, keď veľakrát počúvaš sirenu, že prídeš niekde do bezpečia, povedzme, ja som teraz na Slovensku, a nejaký zvuk ti môže niečo pripomenúť, ten zvuk vlastne tých sirén, a
A vtedy ti trošku akože aj poskočí možno srdce, alebo proste vyskočí ten adrenalín, pretože napriek tomu, že si uvedomuješ, že si v bezpečí, tak vlastne tie zvuky máš ešte istú dobu po, povedzme, návrate do nejakého bezpečného priestoru, zapísané vlastne v ušiach, alebo teda niekde v hlave. Ako som aj spomnula v úvode, ty už posledné 2 roky, od roku 2022 pôsobíš, žiješ v Kyjeve. Zmenil sa nejakým spôsobom tvoj pohľad na Ukrajinu? Nepovedala by som, že sa zmenil, ale vzhľadom na to, že viac cestujem po Ukrajine, viac sa zoznamujem s ľuďmi, samozrejme aj tá vojna sa vyvíja, tak sa človek viac možno dostáva do niektorých tém a máme možno aj viac informácie o tom, čo sa možno dialo na začiatku invázie, ako sa vyvíjali ktoré ofenzívy, či už jednej alebo druhej strany. To znamená, že vyvíja sa skôr to, že čo o tej vojne vieme. Môj názor je úplne jasný. Proste všetci vieme, že Rusko vedie proti Ukrajine veľmi nespravodlivú, agresívnu vojnu. Takže v tomto sa nič nezmenilo. Mení sa len to, že možno aj vzhľadom na to, že častejšie sleduješ tie nešťastné ľudské príbehy, tak ja s odstupom času zistujem, že možno si viac potrebujem akoby robiť takú psychohygienu alebo oddychovať, pretože čím dlhšie trvá tá vojna, tak tým viac ľudí je ňou zasiahnutých, tým viac sa proste prehlbuje možno istý typ neistoty, ľudia nevedia, kedy tá vojna skončí, nabaľujú sa to na to rôzne problémy. Či už je to o tom, že sa musia mobilizovať aj muži, ktorí sa doteraz nemobilizovali, alebo je to o tom, že keď Rusi útočia na energetickú infraštruktúru, tak samozrejme režim tých rodín sa mení, pretože vy zrazu musíte rátať s tým, že OK, tak teraz mám 4 hodiny elektrinu, potom ďalších 4, 5 až 6 hodín nebudem tú elektrinu mať. To znamená, že rôzne veci ako keby vstupujú do životov tých ľudí a nevplývajú na nich práve pozitívnym spôsobom, aj vzhľadom na to, že samozrejme ľudia vidia okolo seba veľa tragédií v podobe, že keď sa prejdeš nejakým cintorínom mestským, tak vidíš tú záplavu vlajok, ktoré vlastne zobrazujú to miesto, kde majú hroby vlastne ukrajinskí obrancovia. A tam sa proste berie aj istý typ frustrácie. Keď aj spomínaš frustráciu, tak stretávaš sa s tým, že Ukrajina, alebo teda Ukrajinci kritizujú napríklad buď úrad prezidentský, alebo to, akým spôsobom možno tá vojna plynie, alebo to, ako sa Ukrajine darí vo vojne? To samozrejme, všetko, čo sa deje na bojisku, tá spoločnosť vníma a vplýva to pochopiteľne aj na nálady obyvateľstva. Treba povedať, že vojna, ktorá sa vedie teraz, už nemá tú podobu, ktorú si možno pamätáme z roku 2022, keď naozaj Ukrajinci zaznamenali na bojisku viacero aj strategických úspechov. A ten 23. rok, keď sa najmä možno nádej vkladali do letnej ofenzívy ukrajinskej, ktorá mala potom za cieľ teda vraziť klín medzi tie ruské vojska, ktoré okupujú Krím a ktoré okupujú vlastne východnú časť východnej Ukrajiny, tak sa to nie úplne vydarilo, respektíve vôbec nevydarilo. A potom tá spoločnosť bola svedkom aj rôznych šarvátok. Keď si tak len spomeniem, tak sme boli svedkami toho, ako prezident Zelenský odvolal generála Zalužného, ktorého spoločnosť dlho vnímala ako naozaj takého národného hrdinu, na ktorého sa nesmie siahať. Nakoniec sa ukázalo, že teda tá ukrajinská armáda si vie poradiť aj bez generála Zalužného. Ale teda vždy sa objaví nejaký moment, keď samozrejme tá spoločnosť kritizuje kroky, či už vlády, ale s postupom času sa dá teraz vlastne sledovať aj to, že spoločnosť si všíma aj to, čo sa deje v samotnej armáde. Aj ukrajinské médiá o tom začínajú, alebo začali aktivnejšie písať, pretože samozrejme, pokiaľ sa sťažujú aj samotní vojaci,
A už je to o tom, že tie sťažnosti môžeš zachytiť na sociálnych sieťach a tak ďalej, tak samozrejme potom na to musí reagovať aj ten verejný priestor, že teda OK, tak máme tu nejakú jednotku, ktorá upozorňuje na nejaké veci, povedzme v zmysle, že nie je dobre pripravená nejaký fortifikačný systém, ktorý by mal pomáhať tým vojakom brániť to mesto. A potom zákonite si spoločnosť kladie otázku, že OK, tak mali ste ale niekoľko až rokov alebo mesiacov na to, aby ste tú obranu mesta pripravili dôsledne a čo sa deje. Takže samozrejme, že všetky tieto veci sa v čase menia. Nehovoriac o tom, že Ukrajina napríklad od roku 2022 má aj straty medzi ukrajinskými vojakmi, musela domobilizovať a veľakrát sa hovorí o tom, že vlastne tí najzápalenejší muži, ktorí narukovali v 22. roku, tak už ich nie je toľko veľa na to, aby proste možno efektívnejšie proste pracovali na tom bojisku a muži, ktorí sa mobilizujú teraz, možno nemusia byť až taký motivovaní, aj vzhľadom na to, že oni vedia už, že čo obnáša všetko to bojisko, pretože kým ešte v 22. roku to možno niektorým nebolo úplne jasné, tak teraz je to dosť zrejme, že teda byť niekde na peredovej, hej, v tom proste zákope vpredu v úseku frontu, kde napríklad Rusi pália po vojakoch leteckými pumami, tak samozrejme to odradzuje dosť veľa ľudí od toho, aby išli slúžiť do armády. Spomínala sa aj teda vojakov. Ja viem, že ty si cestovala po Ukrajine aj komunikovala si s viacerými vojakmi. Čo ti hovorili o tom, ako vyzerá ten ich život, ako sa cítia, čo si možno myslia o tej prebiehajúcej vojne? No, ja sa už nejaký čas vlastne stretávam s tým, že mnoho vojakov hovorí najmä o veľkej únave. To je vlastne fenomén, ktorý už bol pozorovateľný od začiatku roka 2023, keď prebiehala vlastne bitka o mesto Bachmut. A vojaci hovorí najmä o tom, že časom vznikne potreba častejších rotácií a toho, aby vlastne tých mužov, ktorí už slúžia od začiatku vojny a niektorí aj dlhšie, pretože netreba zabúdať, že vojna bola aj predtým a v tom zákope a v tých zákopoch, ktoré teda vtedy tvorili obranú líniu v Luhanskej a Donetskej oblasti, tak už tam vtedy vlastne niektorí, niekoľko dokonca tisícok mužov slúžilo, takže niektorí naozaj povedzme už v 2022 slúžili možno rok, dva. A teraz to prišlo do toho štádia, keď tí vojaci hovorili o tom, že no, ale časom nás niekto bude musieť zameniť, že jednoducho my tu nemôžeme byť neurčitý čas a nemôže to vyzerať tak, že vy sa ochotne pridáte k obrane vlasti a na konci dňa je z toho jednosmerný lístok do veľkej neistoty a prípadnej aj smrti, pretože samozrejme vieme, že tá línia je mimoriadne nebezpečná. Takže ja som sa pomerne často stretávala aj s takými ponosami najmä na to, že tí vojaci by boli radi, ak by sa aj ďalší ich spoluobčania vlastne pridali a aby to možno malo aj väčší efekt. Koniec koncov, v istom momente to tú Ukrajinu aj dobehlo, pretože sa ukázalo, že niektoré brigády sú poddimenzované a to, čo má mať naozaj akože niekoľko tisícok mužov, až toľko mužov nemá a dospievalo to až do štádia v niektorých momentoch, že úlohy pechoty napríklad robili ľudia, ktorí v pechote nikdy neslúžili, vykonávali dokonca niektoré pomerne cenné povolania v tej armáde, ako napríklad, že pilotovali dróny a tak podobne. To znamená, že v istom momente Ukrajina v podstate začala doplácať na to, že nemobilizovala možno v 22. roku, keď poviem to tak, že v tej spoločnosti ešte bol taký drive a mnohí ľudia sa chceli pridať k obrane vlasti a možno tam bol aj ten priestor
vycvičiť ich a naozaj venovať tomu čas v zmysle, aby boli pripravenejší pre moment, pokiaľ by museli byť nasadení. A teraz sa ukazuje, že s tými kádrami alebo s tým personálom môže byť na niektorých úsekoch problém a proste všímajú sa si to aj tí konkrétni vojaci, lebo pochopiteľne vy, keď závisíte od tých svojich bratov v zbroji a pokiaľ máte nejaký úsek frontu brániť 20 a je vás tam 10, tak pochopiteľne to niektorých môže, ak nie deprimovať, tak demotivovať a jednoducho má to nejaké negatívne, nesie to zo sebou proste negatívne emócie. No, pokračovala by som v tomto, čo si spomínala, ale prepojila by som to teda aj na to, čo sa momentálne deje na fronte, pretože spomína sa v kontexte tej prebiehajúcej ruskej ofenzíve na východe Ukrajiny, že sa Ukrajincom situácia na Donbase vymkla spod kontroly. Je to tak, že sa im vymkla spod kontroly a môžeme pokojne teda k tomu prepojiť to, čo si hovorila, že či by mohol byť aj toto jeden z dôvodov, prečo sa tam niečo také deje. No, vymkla spod kontroly, to je také slovo, že neviem, že či úplne na mieste, ale teda je to naozaj tak, že vlastne od chvíle, keď Rusi získali mesto Avdijivka, ktoré bolo v Donetskej oblasti takou veľmi dôležitým strategickým bodom, kde vlastne slúžili jedni z najskúsenejších ukrajinských brigád a kde aj tá obrana mesta bola nadimenzovaná tak, že Ukrajinci naozaj dokázali tú Avdijivku pod svojou kontrolou udržiavať od 2014. roku, napriek tomu, že teda boli tam nejaké pokusy. Pamätám si, keď som bola v Avdijivke v 2017, že vtedy akože boli aj sa výrazne ostreľovalo to mesto, ale teda tá kontrola bola jasná. V momente, keď o to mesto Ukrajinci prišli, tak tí Rusi sa doslova, použijem slovo, rozbehli stepou, ale znamená to to, že sa začali pomerne systematicky, hoci pomaly, ale stále systematicky posúvať vlastne tými dedinami. Kto bol niekedy v tých končinách, tak vie, že ten priestor je plný nekonečných polí. Čiže budovať najmä vo chvíli, keď ten protivník využíva neuveriteľné množstvo leteckých bomb, ktorými dokáže proste vybombardovať priestor pred sebou. My proste vieme, že toto je jednoducho taktika ruskej armády od... Nie je to len v tejto vojne, proste dialo sa to aj vo vojnách predtým, kedy proste premieňajú priestor pred sebou na spálenú zem, potom tam zajde pechota a jednoducho týmto spôsobom Rusi bojujú. Takže takto sa potom od tej Avdijivky posúvali ďalej k mestám, tam je ich množstvo, až to teda dospelo do toho štádia, že dnes sú pred bránami doslova Pokrovská, oni sú od Pokrovská tuším nejakých 8-7 kilometrov a vedie sa debata na Ukrajine o tom, že kde opäť možno došlo k zlyhania, že v podstate len za ten august boli Rusi schopní sa tam posunúť, myslím, o nejakých 30 kilometrov. A to je proste to, že čo veľmi negatívne potom vplýva na tú spoločnosť, lebo samozrejme, keď opäť vidíš ten istý opakujúci sa scenár, ktorý sme už videli pri mnohých mestách, keď sa najprv teda evakuuje civilné obyvateľstvo, teraz vlastne tomu Pokrovsku hrozí to, že to samotné mesto sa stane obranou líniou, čo je veľká tragédia tých miest na Donbase, lebo v tom momente to znamená, že budú proste systémovo ničené tie budovy a jednoducho môže byť na konci dňa proste strhnuté vlastne zo zeme. A potom
Je tam aj ten rozmer toho, že do akej miery je to mesto strategické, najmä v tom slova zmysle, že... K tomu sa ešte dostanem, ale spomínala si, že sa na Ukrajine hľadá odpoveď na to, prečo sa za ten august s Rusom podarilo posunúť o takú mieru, ako sa podarilo, aj sa našla tá odpoveď. Tam je viacero vlastne takých faktorov, ktoré k tomu pravdepodobne prispeli. Jeden je opäť ten, že čo sa vyčítal už aj v iných smeroch, či už to bolo v Charkovskej oblasti alebo na iných úsekoch tej Doneckej oblasti. A to je to, že do akej miery Ukrajina vybudovala obranné opevnenia. To mám pocit, že niekedy je to až taká nekonečná téma. Lebo pri každom meste sa proste buduje niekoľko línií obrany. No a teraz sa ukazuje, že zase buď boli vybudované nedostatočne, alebo dokázali sa proste cez to Rusy nejakým spôsobom dostať. Ďalšia je tá, že už nejaký čas vidíme to, že sa presúvajú brigády rôznymi smermi. Netýka sa to len teda Pokrovská, ale ja som napríklad zachytila len taký moment, že napríklad 24. brigáda, ktorá dlhodobo stála proste pri meste New York, tak ju presunuli do mesta Časiviar. Čo to znamená pre tú brigádu? To sú tiež mesta, ktoré čelia ruskej ofenzíve a tiež nad nimi visí proste otáznik. A vlastne, čo to pre tú brigádu znamená? Že ona sa musí zoznámiť s tým terénom. To znamená, že niektorí aj tí vojenskí experti si kladú otázku, že vlastne prečo sa to deje a že či je nejaký naozaj akože problém možno s veliteľmi, že niekde chýba veliteľ, tak ho proste presunú, aby dokázal proste efektívne možno organizovať obranu na nejakom úseku frontu. Pokiaľ je to dobrý veliteľ, tak samozrejme tá brigáda sa začne búriť, lebo oni si chcú nechať toho dobrého veliteľa u seba. Takže vznikajú aj takéto momenty. Ja nemám proste odpoveď na to, že prečo sa to deje. To vie naozaj len generálny štáb, proste hlavný veliteľ sýrsky. A ďalšia vec je, že jednoducho tí Rusi si osvojili o tom, o čom som hovorila, že jednoducho, oni jednoducho sústredili na v tom priestore veľkú silu. A kto sleduje povedzme mapu Deep State a vidí, aká je tá taktika Rusov, že oni si vždy vedia vytvoriť také, ja to volám, že také zúbky, ktoré potom okolo seba zase uzavierajú istý balkón a potom, pokiaľ sú naozaj Rusi v tej taktike úspešní, tak tým silám, ktoré sú vo vnútri potom toho balkóna, tak im neostáva nič iné, len sa vlastne stiahnuť nejak organizovane. A toto sa teraz ukazuje, že takých pár zúbkov teraz vlastne vidíš práve v tej Doneckej oblasti, preto sa o tom Pokrovsku veľa hovorí, aj vzhľadom na to, že on má isté aj strategický význam a nie je to zďaleka len o Pokrovsku, tam hneď východne od Pokrovska alebo severovýchodne sa nachádza vlastne dôležitá aglomerácia, to je niekoľko miest, ktoré tvoria naozaj takú, až by som povedala, hlavnú líniu tej Doneckej oblasti už v tom slova zmysle, že za nimi je už doslova operačný priestor, ktorý potom otvára. Ak by sa, nedaj Bože, teda Rusi nejak dostali cez tie mesta, tak na ďalšiu oblasť, a to už sa budeme potom baviť o ohrození napríklad mesta Dnipro a Dnipropetrovské oblasti. No, spomínala si, že Pokrovsk má strategický význam, ale nespomenula si aký. Tak keby to vieme aj vysvetliť v stručnosti, že prečo je pre Rusko kľúčové dobiť mesto Pokrovsk? Je to železničný úzol. Napríklad, aj keď som hovorila o tých evakuáciách, ktoré teraz prebiehajú z Pokrovska, tak do Pokrovska stále ale proste mieria vlaky, ktoré odvážajú vlastne ľudí z toho mesta. Takže jedna vec je železnica, ktorú pochopiteľne využíva aj ukrajinská armáda. A ďalšie sú to cestné komunikácie, ktoré spájajú vlastne jednotky, ktoré sú v iných úsekoch frontu s Dnepropetrovskou oblasťou, odkiaľ takisto prichádzajú zásoby. To znamená, že tam by sa vlastne Rusom podarilo odrezať časť jednotiek možno od zásob, pokiaľ by sa im teda podarilo teda dobiť mesto Pokrovsk. My samozrejme nevieme, že
ak k tomu dôjde, ako dlho ešte budú trvať napríklad boje o Pokrovsk, lebo jedna vec je prísť k mestu a druhá akože dostať sa za mesto. A to sme už videli pri iných mestách, že trvá to proste mesiace. Takže my zatiaľ nevieme, hej, že jednak čo si možno pre nich v tomto úseku frontu ešte pripravili Ukrajinci a že ako dlho by teoreticky trvalo Rusom to mesto dobiť a naozaj ohroziť tie trasy v okolí. To je jedna vec. Ale druhá, že prečo podľa mňa tí Rusi naozaj tak akože tlačia na pilu hlava nehlava práve v tomto úseku, pretože ono to má aj istý propagandistický význam. A to je ten, že ako náhle by padol Pokrovsk, tak za ním je to naozaj k administratívnej hranici Dnipropetrovskej a Donetskej oblasti, že niekoľko, neviem, 20-30 kilometrov. Čo znamená, že oni by, ak by sa dostali až za Pokrovsk, mohli deklarovať, že sa im darí vlastne naplniť tie ciele tzv. Špeciálnej vojenskej operácie, že získavajú pod kontrolu Donetskú oblasť. Lebo o tom sa vlastne hovorilo od začiatku, že jedným z hlavných cieľov, a teraz sa to vlastne ukazuje, je naozaj proste obsadiť úplne celú, lebo Luhanskú oblasť prakticky kontrolujú celú, tak teraz je na rade vlastne tá Donetská. Teraz, keď to počúvam, znie to možno ako neriešiteľná alebo veľmi zlá situácia pre Ukrajinu, ak by sa im podarilo dobiť Pokrovsk, ale ak by sa to aj stalo, vie to Ukrajina riešiť inak, že napríklad práve ten železničný úzol bude narušený, že vie to vyriešiť nejakým spôsobom, alebo doplním, že či je šanca, že dokáže Rusko zastaviť, aby vôbec sa k tomu mestu nepriblížilo? No, to je veľmi otázne, lebo ono do istej miery, možno sa budeme baviť aj vlastne o operácii v Kurskej oblasti, tak veľa sa špekulovalo o tom, že či nie je vlastne cieľom práve tej operácie to, aby dosiahli efekt toho, že sa vlastne stiahne časť síl aj z Donetskej oblasti a možno by sa spomalil postup Rusov. Práve smerom aj na mesto Pokrovsk, ale ukazuje sa, že teda Rusi sa nechcú úplne vzdať toho plánu. Takže aj mnohí analytici hovorili, že určite sa nebudú sťahovať od nikiaľ, kde majú teraz vlastne taktický úspech, že sa naozaj posúvajú. Takže ak toto mal byť zámysel, tak pravdepodobne nevyšiel. Teraz Ukrajina vlastne sa snaží opäť sa dostávať k tej Kurskej oblasti, presvedčiť svojich spojencov, aby mohla využívať vlastne možno aj iné zbraňové systémy, ktoré nedovoľovali vlastne spojenci využívať proti územiu Ruska do väčšej hĺbky. Tak toto môže byť tiež jeden z dôvodov, že sa budú snažiť možno ničiť, možno nejaké, ak by sa im to teda dovolilo, ničiť nejaké logistické centra alebo niečo, čo vlastne pomáha tým jednotkám práve na Donbase, tak sa opäť nejakým spôsobom, aby to malo vplyv práve na to, aby Rusi spomalili proste ten postup na tej východnej Ukrajine. To isté sa špekulovalo tiež, počula som taký názor, že môže ísť aj o to, aby tá operácia v Kurskej oblasti donútila Rusov stiahnuť jednotky zo súskupania Sever, ktoré je známe tým, že teraz obsadili vlastne pred nejakým časom kúsok vlastne Charkovskej oblasti a pokiaľ by naozaj tieto jednotky sa stiahli z územia Ukrajiny a išli na pomoc napríklad tomu Kursku, tak tam by sa vlastne uvoľnili ruky Ukrajincom, ktorých by mohli poslať práve na ten východ. No len má to rôzne také akože nuanci, pretože aj ukrajinská spoločnosť si napríklad kladie otázku, že prečo napríklad tie jednotky, ktoré poslali do Kurskej oblasti, nevyužíva Ukrajina na
na, práve na Donbase. Len treba povedať to, že Ukrajinci vo chvíli, keď poviem to tak, že sa zaseknú v tých pozičných bojoch a jednoducho už sa nevedia úplne posúvať, tak tam navrch získajú Rusi, ktorí majú práve tú palebnú silu, majú letectvo. Jednoducho je to fakt, že v tomto je to veľmi nepríjemné, keď vy sedíte proste niekde v zákope a na vás proste padajú desiatky leteckých púm. A naopak Ukrajinci sa ukazujú, že veľmi dobre im ide tá manévrová vojna. Čiže je dosť možné, že práve manévrom v Kurskej oblasti sa snažia nejakou kaskadou rôznych udalostí vplynúť na tú situáciu na Donbase. Ale že či naozaj to bude mať efekt a aký, a či náhodou ešte nebudeme svedkami aj iných manévrových proste krokov generála Sýrskeho, tak to proste ukáže čas. To je asi otvorená otázka. Áno, určite. Nie som si stále, či sme teda zodpovedali, ak by predsa len sa Rusku podarilo dobiť Pokrovsk, že čo by to znamenalo pre Ukrajinu? No, malo by to zase ten efekt toho sklamania, že Ukrajinci prišli o ďalšie ukrajinské mesto, podobne ako to bolo s mestom Bachmut alebo Avdijivka, aj inými ďalšími. Takže toto je určite jeden z tých efektov. Nebolo by to dobré ani v tom, že pokiaľ by sa povedzme uvažovalo o nejakých rokovaniach, nechcem to nazvať úplne že mierových, ale povedzme o zmrazení konfliktu alebo prímeri, tak by to mohlo ukazovať aj to, že to je ešte otázka, že pokiaľ by sa Rusom darilo, že či by boli ochotní vôbec rokovať. Ale teda mohli by mať možno v istom slova zmysle oslabenejšiu pozíciu, kde by ich tí Rusi akože sa snažili ako donútiť, aby im nejak dočasne odovzdali to územie už len z toho pohľadu, že teda už je tam tá ruská armáda, alebo vieme, hej, že toto je proste ten argument aj vyjednávací tej ruskej strany, že oni si chcú nechať tie územia, ktoré už teda majú pod kontrolou. Čiže v tomto by to bolo nepríjemné pre Ukrajinu, pokiaľ by to naozaj išlo tým spôsobom, že Rusi si budú ďalej a ďalej odhryzávať proste z ukrajinského územia. Spomnala si už aj teda tú kurskú ofenzívu Ukrajincov na ruskom území. Zaujímavé, že čo to vlastne odhalilo, alebo tá prítomnosť ukrajinských vojakov na ruskom území, čo odhalila o ruskej armáde, o Putinovom režime? No, v prvom rade, že Rusi v tom úseku podcenili svojho nepriateľa, alebo teda pravdepodobne si mysleli, že Ukrajinci nikdy nezautočia na ruské územie. Takže podľa všetkého neboli na to úplne ani pripravení, čo je aj taká možno zaujímavý moment v tom slova zmysle, že minimálne ruská rozviedka musela sledovať nejaké zhromažďovanie vojsk pri hranici s Ruskom a my nevieme, do akej miery to vyhodnocovalo ako reálne ohrozenie, že teda naozaj tí Ukrajinci tú hranicu prejdú. Koniec koncov ani spojenci nemali úplne informácie podľa všetkého a dokonca ani mnohí tí vojaci, ktorých poslali k tým hraniciam a ktorí dokonca niektorí boli mimoriadne prekvapení až zdesení. Nie zdesení, že by sa báli, ale proste akože boli naozaj že tak zaskočení tým, že im povedali tak a teraz sa chystá teda ofenzíva práve týmto smerom. Takže to je akoby jeden rozmer, že Rusov to muselo nepríjemne zaskočiť, ale zase sa ukazuje aj to, že v tomto zase pre mňa ako novinára je zaujímavé sledovať, keď som hovorila o tom, že som bola v Sumách, lebo ja som tam bola v čase, keď sa veľa špekulovalo o tom, že Rusi môžu zaútočiť práve na mesto Sumy. A jeden z argumentov vlastne, ktorý na Ukrajine zaznel, bol aj ten, že do tej kurskej oblasti vstúpili aj preto, aby vlastne ochránili mesto Sumy a Sumskú oblasť pred možnou budúcou ofenzívou Rusov aj v tomto smere, podobne ako to bolo v Charkovskej oblasti.
Ale má to ešte jeden rozmer, lebo niektorí analytici si trošku zašpekulovali aj tým, že či v podstate ten Kirill Budanov, alebo tá vojenská rozviedka, ktorá predpokladám, že tiež bola nejak zainvolvovaná do tej operácie, nevytvorila možno nejaký narratív o tom, aby vlastne zmiatla Rusov. Že vytvoril sa vlastne narratív o tom, že očakávame ofenzívu Rusov v Sumskej oblasti, preto tam zhromažďujeme vojska. A nakoniec sa ukázalo, že tie vojska potom o niekoľko mesiacov na to spustili operáciu práve v Kurskej oblasti. Ty si spomnala viac dôvodov, prečo môže byť práve tá kurská ofenzíva, prečo sa Ukrajinci preto rozhodli, ale napríklad teda Volodymyr Zelenský jasne hovorí, že tá ofenzíva ukrajinskej armády v Kurskej oblasti je jedným z bodov mierového plánu a jeho hlavným cieľom je donútiť Rusko k ukončeniu vojny. Vidíš to tiež tak, že by tá kurská ofenzíva mohla k tomu prispieť? No, vôbec neviem takto úplne že vyhodnotiť, že či naozaj toto má nejaký potenciál. Jeden rozmer je ten, že v istom slova zmysle sa Ukrajincom podarilo preniesť tú vojnu aj na územie Ruska, o čom sa hovorilo od začiatku, že pokiaľ naozaj Ukrajinci chcú tých Rusov nejak poraziť v tej vojne, tak sa tomuto proste nevyhnú. Len my sme od vtedy videli veľa vyhlásení o červených líniách a o tom, že teda sa Ukrajinci zahrávajú s ohňom, najmä v slova zmysle, že Rusko je jadrová veľmoc a tak ďalej. Lenže od 22. roku sledujeme to, že vždy sa tá línia trošku posunie v zmysle, že aj tí spojenci nakoniec dodávajú zbranie, ktoré sa využívajú spôsobom, že ničia ruské ciele na území Ukrajiny. Potom teraz vlastne Ukrajinci chcú presvedčiť západných spojencov, to je tiež možno súčasť tej kurskej ofenzívy, aby im dovolili používať povedzme rakety Atakams, ktoré majú dosah, myslím, nejakých 300 kilometrov, aby tiež mohli používať vlastne po konkrétnych vojenských cieľoch na území Ruska. A ono je to o tom, že ak niečo má donútiť Putina, aby začal rokovať, tak je to práve to, aby ten Kreml proste pocítil, že mu dochádzajú možno nejaké kapacity, alebo že skrátka naozaj ten protivník dokáže veľmi zásadným spôsobom udierať po ich buď vojskách, alebo skrátka spôsobať nejaké bolestivé straty. A toto možno by mohlo zvýšiť nejakým spôsobom Ukrajine potom tú rokovaciu pozíciu v možných nejakých rozhovoroch alebo teda rokovaniach o prímeri. Čiže ja si myslím, že to môže byť aj kombinácia rôznych vecí, do ktorých možno ešte teraz nevidíme, ale špekuluje sa akoby o všetkom možnom. My sme uzavreli teda tú tému vývoja vojny, tak čo teda do konca roka 2024 budeme sledovať ten vývoj na východe Ukrajiny a v Kurskej oblasti? Alebo je možné, že by mohli prísť nejaké ďalšie prekvapenia? No, je to dosť možné. Možno bude ešte nejaké prekvapenie ešte na území Ruska, ale Ukrajinci podľa mňa v tomto už stratili moment prekvapenia. Takže pokiaľ by ešte plánovali rozširovať aj tú operáciu v Kurskej oblasti, no možno iné oblasti, tak ja si myslím, že Rusi asi už budú trochu pripravenejší na to. Takže vyzerá to tak, že budeme skôr svedkami toho vývoja na tých úsekoch frontu, ktoré už teraz sú akoby najhorúcejšie, ale opäť tak, ako sme ešte pred nejakým časom si nevedeli vôbec predstaviť, že Ukrajinci proste zaútočia na ruské územie, tak možno teraz nás čaká ďalšie prekvapenie. Ešte v závere rozhovoru sa chcem dostať k tvojej knihe, pretože momentálne pracuješ na knihe, ktorá by mala byť akýmsi pokračovaním knihy Ešte sme nezomreli, ktorú si napísala. A tá je vlastne o ľuďoch vo vojne, čo prežívajú. Čo môžeme očakávať v tejto novej knihe? No, určite v nej nájdeme pokračujúce príbehy niektorých hrdinov z tej prvej knihy. Ja som teda navštívila viacerých ľudí, o ktorých som už písala
A aby som teda čitateľom priblížila to, ako sa ich život ďalej vyvíja. A čomu sa teraz venujú a žiaľ, niektorí už nie sú medzi nami, čiže ich príbehy vyrozprávali ich príbuzní napríklad. A zároveň sú tam nové príbehy, ktoré ukazujú, že čomu vlastne tá ukrajinská spoločnosť čelí po 2 rokoch ruskej ofenzívy, takže je to z jednej strany pokračovanie niektorých príbehov z tej prvej a zároveň doplnenie o nejaké nové, ktorými teraz vlastne žije ukrajinská spoločnosť. No, kniha vyjde pod hlavičkou Aktuály, tak ako tá prvá, takže budeme sa na ňu tešiť. Ale teraz v tejto chvíli ti, Stanka, ďakujem, že si prišla do štúdia Relácie na rovinu. A ja ďakujem za pozvanie.